Když je čo je Bratislava v Brně, tak se ho pojďme zeptat na Prahu. Kam nás vezmeš na snídani? Na snídani... Jednorazovo do etapy, tam som mal najlepšiu, ale kebyže mám chodiť pravidelne, tak do Šodo. Víš, že to mají stejný lidi? Áno? Nevíš? Pojďme čistě na kafe. Ja si myslím, že v Bratislave máme kafe scénu akože dosť vysokú na to, aby som v Prahe bol len tak ohúrený niečím, ale Mazel Lab alebo Maze Lab. Jo. Tá tasting menu na tej tastičke, to je perfektní. Anybody want coffee? Co Praha a pekárny? Praktika ma veľmi očarila, ale hovorím to len preto, aby som nehovoril príliš často u Kalendu, lebo u Kalendu. A protože ty tam dneska ještě budou. Jsme na to, oběd. U Kalendu. Máš pro nás i nějaký sladký tip? Ja som fanúšik toho myšáka. To je taká tá klasika, ktorú v Bratislave nájdeš v takej tej retro forme. V Prahe to je úplne vymazlané. Mezinárodní kuchyně. Isai ramen. Dlho som hľadal dobrý ramen v Prahe, respektíve dlho som hľadal výborný ramen v Prahe a nakoniec som našiel Isai jednoznačne. A Čojenko je takzvaně obsessed ramenem. No, I don't think you understand. I'm obsessed. Pizza, Praha. Nepôjdem talianskou cestou, poviem Third Coast. Oh, lebo Detroit pizza v Bratislave neexistuje prakticky a tam je fantastická. Third Coast pizza. Výslovnost si nějak upravte. Good race today, very good weather. Burger. Burger mám vytetovaný tu. A prisahám, že Fat Fuck na Petříne je najlepší burger od triedu, aký som v živote jedol. Večerní podnik. Nemôžem povedať Kalendu dvakrát, tak poviem Big Smokers. Poviem krásna večera s nejakým pivkom, kombinácia. Pivo. 2 kohouti a ten lokál, Hamburg. Proste dáš si kyslača hentam a na zvyšok večera ideš do lokálu. Víno? Víno by som asi skýpol, nie som veľmi wine person, ale pokiaľ na břehu Róny je v Prahe, majú rovnaké vína ako v Brne, tak na břehu Róny. Drinky, koktejly. Bol som v -1, dokonca medzi prvými, ešte keď to čerstvo otvorili a musím povedať, že tam konkrétne jeden drink, ktorý si teraz nespomínal, napíšem do komentára, tak ten bol úplne zabijacký. Máš vôbec guilty pleasure? Ježiš, ja mám vnútornosti. Ja som bol včera v Rakúsku na degustačnej večeri z vnútornosti a jedol som tam konský mozog. Cancelled. Konec. Všechny moje tipy najdeš v apce Gastromapa Lukáše Hejlíka. A díky moc za parťáctví Fiala Rávenu. Chodím s ním už roky do přírody, ale i do města. Dík za tohle video.